Ak rozmýšľaš nad kariérou vo financiách, toto video ti môže ušetriť rok života. Pretože väčšina ľudí, ktorí začnú robiť financie, to nezvládnu. A dnes ti poviem úplne otvorene, čo ti táto kariéra môže priniesť, koľko som ja zarobil za prvý rok, prečo veľa ľudí nevydrží a hlavne, ako sa rozhodnúť, či je tu vôbec cesta pre teba. Som Jan Achberger a vítam ťa pri ďalšom videu o financiách, podnikaní a budovaní hodnoty. Prečo ľudia idú robiť financie? Vo financiách sa väčšinou pohybujú dva typy ľudí. Prvá skupina sú ľudia, ktorí financie jednoducho milujú. Baví ich investovanie, biznis, čísla, ekonomika. Druhá skupina sú ľudia, ktorí chápu jednu vec. Že financie sú kariéra, ktorá môže priniesť veľa slobody, dobrý príjem a možnosť budovať vlastné podnikanie. Tieto skupiny sa samozrejme často prekrývajú, ale pravda je taká, že veľa ľudí vstupuje do financií hlavne kvôli príležitosti zmeniť si život. Čo ti táto kariéra môže priniesť? Ak sa robí dobre, financie ti môžu priniesť tri veci. Prvá je sloboda, nie si limitovaný fixným plátom alebo pracovným časom. Druhá je príjem, ktorý rastie s tým, ako rastie tvoja hodnota. A tretia vec, ktorá je podľa mňa najdôležitejšia, môžeš pomáhať ľuďom robiť lepšie finančné rozhodnutia, ktoré výrazne ovplyvňa ich život k lepšiemu. Má to ale aj druhú stránku. Väčšina ľudí vo financiách skončí v prvom roku. Pamätám si aj ja môjho úplne prvého klienta. Bol to známy, ktorého som pozval na kávu, prišiel som v obleku, mal som pocit, že idem na strašne dôležité stretnutie, ale aká bola realita? Bol som nervózny, potili sa mi ruky a mal som pocit, že každú chvíľu zistí, že vlastne ešte nič neviem. Že sa iba zaškolujem, že to iba hrám. A práve tam som pochopil jednu vec, že táto práca nie je o tom, že všetko vieš. Je to o tom, že chceš ľuďom pomôcť a si ochotný sa stále učiť. Aj dnes veľa vecí neviem, ale viem, kde ich zistiť a viem to klientovi následne zaslať. Aká je realita? Poviem ti teraz čísla, ktoré veľa ľudí nepovie. Môj prvý rok vo financiách vyzeral takto. Prvého klienta som získal asi po 3 mesiacoch a za celý rok som mal približne 10 klientov. A teraz príde to číslo, za celý prvý rok som zarobil 3508 eur. To je približne 292 eur mesačne, takže ak niekto čaká rýchle peniaze, realita je úplne iná. Ja som sa k financiám dostal pomerne náhodou, vyrastal som v rodine s 5 súrodencami a od mladosti som vedel jednu vec. Ak chcem podnikať, budem sa to musieť naučiť sám. Môj otec bol celý život zamestnaný a mama bola zdravotná sestra. Väčšinu času bola s nami doma na materskej. Obdivujem ich, ako nás skvelo vychovali, aj keď sme nemali dostatok financií. Časom som začal čítať knihy o podnikaní, počúvať podcasty a hľadať informácie, kde sa dalo. Najprv som tomu nedával veľké nádeje, ale rozhodol som sa to skúsiť. Ak sa rozhoduješ, či ísť do financií, musíš si položiť tieto 3 otázky. Baví ťa práca s ľuďmi? Finančné sprostredkovanie nie je o produktoch, je o ľuďoch. Ak ťa nebaví počúvať ľudí, budovať vzťahy a pomáhať im robiť rozhodnutia, táto práca pre teba nebude. Si ochotný zaplatiť cenu za úspech vopred? Začiatky sú náročné, buduješ dôveru, buduješ si meno a prvých 20 až 30 klientov je najťažších. Ale keď ich získáš, začne sa to postupne meniť. Aký život chceš? Financie sú podnikanie a podnikanie znamená, že na začiatku investuješ čas a energiu. Veľa času a veľa energie a nemáš z toho veľké peniaze. Ale ak to robíš dobre, môžeš si vybudovať niečo vlastné. Najväčšie mýtusy vo financiách. Mýtus číslo 1. Musíš predávať produkty. Ani náhodou, to je jeden z najväčších mýtusov. Väčšina ľudí si myslí, že musíš robiť cold cally alebo otravať rodinu a práve preto ich táto práca odradí už na začiatku. Dá sa to robiť ale úplne inak. Napríklad ako to robím ja. Pozerám sa na to cez budovanie vzťahov. Som medzi ľuďmi, spoznám nových ľudí. Rozprávam sa s nimi o živote, práci, podnikaní a keď niekto potrebuje riešiť financie, som prirodzene človek, ktorému zavolá. Nie preto, že som mu niečo predal, ale preto, že mi dôveruje. Mýtus číslo 2. Musíš byť extrovert. Ja som bol na začiatku veľký introvert a stále podľa mňa som a práve ale to mi pomohlo. Pretože introverti majú jednu veľkú výhodu, vedia počúvať. A to je moderný spôsob marketingu, 80% počúvam a iba 20% hovorím o tom, ako to vieme vyriešiť. Pre koho je a pre koho nie je kariéra vo financiách? Táto kariéra je pre ľudí, ktorí chcú zmenu. Chcú budovať niečo vlastné a chápu, že veci, ktoré za niečo stoja, nie sú jednoduché. Ale nie je to kariéra pre ľudí, ktorí chcú rýchle peniaze alebo sa boja odmietnutia. Príjmy. Realita môže vyzerať napríklad takto. Ja som to mal tiež podobne. Prvý rok venuješ tomu cca 15 až 20 hodín do týždňa popri inej práci.
zarobíš 200 až 500 eur mesačne. Druhý rok už ideš full time, cca 6 až 8 hodín denne, príjem okolo 2000 eur mesačne. Tretí alebo štvrtý rok sa vieš pokojne dostať až na 3 alebo 4 tisíc eur a potom naozaj záleží už len od tvojich ambícií. Pravda je ale, že väčšina ľudí skončí v prvom roku. Ale ak to vydržíš, ak vydržíš prvé odmietnutia, vydržíš makať, aj keď nemáš za to odmenu, čaká ťa naozaj skvelý život a skvelá kariéra. Čo by som urobil inak, keby som mohol vrátiť späť čas? Začal by som skôr. Ja som začínal, keď som mal 23 rokov. Ak by som mohol, začal by som určite už v 18 a urobil by som to hneď. Nedostal som však vtedy takú ponuku. Na druhú stranu pozerám sa na to ako na maratón. Je to beh na celý život. Nie je dôležité začať najrýchlejšie, dôležité je vydržať a dojsť do cieľa. Ideálne zdravý a s ľuďmi, na ktorých ti záleží. A teraz ma úprimne zaujíma jedna vec. Myslíš si, že kariéra vo financiách je skvelá príležitosť alebo skôr slepá ulička? Napíš mi dole do komentára, som fakt zvedavý, čo si o tom ľudia myslia. Ak sa ti páčia takéto otvorené videá o podnikaní, financiách, daj like, odber, pomôže to tomuto videu dostať sa k ďalším ľuďom. Buduj hodnotu, buduj vzťahy, peniaze prídu.